Chcem teda pekne privítať na tejto našej koncertnej akcii. My sme s kolegom Mirkom Hnatom každý rok niečo aj prispievali kultúrne. Toho roku sme si dovolili to teda nechať na profesionálov. Ale namiesto toho vám povieme niečo, čo máme u nás v spoločnosti nové. Povieme to aj s kolegom, s Marianom Drienským, ktorý je CEO skupiny, kde aj naša spoločnosť patrí. Takže poprosím aj Mariana, keď bol taký dobrý. A zabudol som privítať ešte raz, aj keď osobne sme si už všetci povedali vedľa všetko, tak vás veľmi pekne vítam a teším sa, že ste si našli čas a prišli medzi nás. Takže poprosím Mariana, urobil taký úvod. Bude to veľmi krátke, sľubujem, do 10 minút vybavení budeme. Áno. Poď. Počkaj, to ti dám. Aj joystick dostanem. Super. Krásny dobrý večer všetkým. Ja tiež teda chcem privítať všetkých veľmi srdečne a zároveň poďakovať Rudimu a Mirovi a teda celému týmu, ktorý sa nám opäť postaral o tento vianočný event. Pre mňa je to o to príjemnejšie, že máme za sebou 3 ďalšie v poslednom mesiaci a toto je prvý, kde som nemusel pohnúť prstom. Takže si to naozaj plánujem dneska spolu s vami užiť. A veľmi sa teším, že tu vidím už z minulého roka nejaké známe tváre a zároveň, že tu vidím aj nové tváre, s ktorými sa opäť budeme môcť, verím, zoznámiť a porozprávať. Takže ako Rudy hovoril, ja som viac menej CEO našej skupiny. Skúsim ešte raz. Treba to zapnúť, myslíš? Šťuk. Tak. Možno, že niečo robím zle? Nerobím nič. OK, super. Takže viac menej, možno ešte niektorí poznáte. Off, on, no, skús. Dúfam, že naša vzduchotechnika funguje lepšie ako toto zariadenie. Asi, hej, vymeníme sa, preto sme tu dvaja, že? Takže viac menej tá naša skupina pozostáva nielen teda z ABC Klima Košice, ktorá je spoločnosť, ktorú určite všetci dobre poznáte, ale máme v rámci skupiny tých firiem troška viacej a môžeme si, myslím, že rovno na ten ďalší slajd, keď môžeme poprosiť. Takže toto je možno taká prvá príležitosť, aby ste troška aj spoznali, kto sme a čo sme. ABC Klima Košice, myslím, že v tomto fóre netreba predstavovať. Ešte donedávna sme mali teda v tomto obore druhú spoločnosť s troška odlišným menom, spoločnosť Teklimu, ktorá vlastne sídli v Bratislave. Do našej skupiny patrí aj výrobná spoločnosť TZB Global, ktorá sídli v Malej Mači a vyrába v zásade vzduchotechnické potrubia a zároveň už má aj takú veľmi pokročilú divíziu výroby. Napríklad sa u nás vyrábajú pokladne do supermarketov, keď dojdete niekedy do Lidlu, niekedy do Kauflandu, tak niektoré z tých zariadení sú rovnako tiež od nás. Takže toto je taká naša divízia, by som povedal, tej vzduchotechniky, alebo tá, ktorá pochádza z TZB, technického zariadenia budov, vzduchotechnika, chladenie, vykurovanie. No a zároveň potom na tej pravej strane máme druhú divíziu, o ktorú sa stará moja manželka, ktorá tu sedí dneska spolu s nami. A to je divízia vlastne investícií do nehnuteľností, kde jednak okrem vlastných nehnuteľností, v ktorých ako sídlime a v ktorých prevádzkujeme činnosť, tak máme najmä v Bratislave administratívne budovy, máme aj rezidenčné budovy, takže okolo toho práve behá moja žena a stará sa o tých všetkých našich klientov, nájomníkov, možno to niektorí poznáte, neustále rekonštruuje, prestaviava. Tá naša skupina celkovo, Rudy, keď ťa môžem poprosiť, tak len aby ste mali nejaký základný prehľad, je tam zhruba 7 takýchto aktívnych spoločností. Dnes už sme, myslím, že cez 200 zamestnancov, pretože firmy nám opäť tento rok, vďaka Pánu Bohu, vyrástli. Aj obratovo, aj čo sa týka kolegov. Ten obrat tento rok počítame cez 20 miliónov eur. No a 30 rokov na trhu, naozaj tá úplne prvá spoločnosť sme počítali, že bola založená v 92. Našim zakladateľom, pánom Pochabom, ktorý už si
vychutnáva zaslúžilý dôchodok a občas nás s Rudým príde pozrieť na kávu, že áno. Takže to sme takto v krátke my. No a taká zásadná vec tento rok, čo sa u nás udiala a čo sa deje v celej skupine, tak je práve väčšie spájanie tých našich spoločností v rámci skupiny, tak aby v zásade je to také prirodzené tempo. Tie spoločnosti, ja som v zásade prebral riadenie zhruba pred 3,5 rokmi a musím povedať, že za tie 3,5 roka sa stali fakt krásne veci a jedna z tých, ktorých sa najviac teším, že tie naše spoločnosti sa ďaleko viacej zblížili. Košice, okrem krásnych projektov, ktoré už predtým robili na východe a na strednom Slovensku, tak už posledné 2 roky v zásade realizujú veľké a veľmi zaujímavé projekty, či už projekčne, ale aj realizačne na západnom Slovensku. Rudy vám potom určite povie, verím, že sa pochválí niektorými krásnymi realizáciami, takže v zásade kolegovia z Košíc dnes už projektujú projekty v Bratislave a zase naopak spoločnosť, ktorú sme mali v Bratislave, tak má zákazníkov, ktorí sú celoslovenskí, takže takto si vzájomne vymieňame zákazníkov a v zásade takým prirodzeným tempom sme sa rozhodli, že je najvyšší čas vrátiť sa k tej tradícii a k tej našej spoločnej značke ABC Klima, takže to je pre nás v zásade taký najväčší krok tento rok, že sme sa rozhodli tú našu bratislavskú firmu vrátiť pod krídla ABC Klímy a obidve spoločnosti s účinnosťou, myslím, že od minulého týždňa je to, kedy nám zapísali v obchodnom registri, tak už na Slovensku budú pôsobiť pod jedným brandom ABC Klima. Asi ste si všimli, že máme aj nový brand v rámci toho, takže to si myslím, že bola tiež veľmi zaujímavá cesta a som veľmi rád, že sme si na to nehali aj troška času a nebolo to ľahké. Neviem, kto z vás tu už rebrandoval spoločnosť, ale asi si viete predstaviť, že nie je jednoduché niečo nájsť, niečo, čo má aj svoj príbeh, s niečím, s čím sa tá spoločnosť totožní. My sme veľmi radi, myslím, že sa nám to podarilo. V zásade ten nový brand vznikol v marketingovej spolupráci s marketingovou agentúrou Morse, ktorí sú tu dneska s nami a pomáhajú nám organizovať tento event, takže ďakujeme veľmi pekne. No a to naše logo má vlastne také základné 3 elementy. Ten prvý element, štvorec technológia, profil potrubie, to je niečo, s čím pracujeme, čo je ten náš dennodenný chlebík. A tá druhá časť toho loga je tá dynamika. To, že u nás v zásade stále tými potrubiami ide nejaký vzduch v chladiacom systéme a v ohrevnom nejaká voda, nejaké chladiace kvapaliny a tak ďalej. Stále sa tam niečo točí, nejaké ventilátory, takže u nás naozaj stále tie veci sú v pohybe. No a komplexnosť, to si myslím, že je jedna z najväčších dnes silných stránok vôbec spoločnosti ABC Klima, že jednoducho v tej firme máme desiatky rokov skúseností z rôznych druhov stavieb, či už sú to priemyselné stavby, rezidenčné, administratívne, fotbalové štadióny, plavárne a tak ďalej. Je to neuveriteľný komplex vecí a čo je úžasné na tej našej profesii, že jednoducho každá tá budova potrebuje iný mix tých vecí a iný mix chladenia, vykurovania, výmeny vzduchu a tak ďalej je pre ňu vhodný a zároveň tie naše technológie strašne rýchlo napredujú, takže vlastne kolegovia stále sa niečo učia, stále musia sledovať, čo sa deje na tom trhu. Takže to je tá komplexnosť, ktorá sa prelína do tej našej spoločnosti od tej projekcie, kedy sa navrhuje to optimum pre tú budovu, až potom po tú realizáciu. Takže to sú tie naše 3 zložky nášho loga a poďme si pozrieť, ako to nakoniec dopadne. Navrhujem výmenu.
Ďakujem pekne, užite si krásny večer. Ďakujem Marianovi za úvod. Veľmi dôležitý. Vy ste videli teraz ten výsledok toho úsilia, bolo to viac ako rok. A ono to nie je len o tom, že my sme si to nejak povedali teraz, že treba zmeniť značku. Tak ju poďme zmeniť a trápme sa s tým. Vyšlo to naozaj znútra tej firmy. Tá firma fungovala zo pár rokov alebo ostatné roky v nejakom duchu, v nejakej energii, v nejakej emócii. A toto bolo také prirodzené vyústenie toho všetkého, čo som spomínal. A jednoducho sme to potrebovali dať nejakým spôsobom, vedieť aj tomu svojmu okoliu, hej, vám, našim klientom a každému. Takže chcem povedať, že to má to taký ten príbeh, nie je to také, že vymyslené, a o to viac je to pre mňa fixné, cenné a veľmi sa z toho teším. Takže bude ten proces asi troška plynulý, ale keď stretnete auta s takýmito značkami, tak aby ste vedeli, že to sme my. Ja neviem, čo je na ďalšom slajde, ale tuším, by som možno poďakoval vám všetkým, že vďaka vám sa môžeme pochváliť, že tento rok sme pracovali, alebo ešte stále pracujeme na nádherných zákazkách, ako je Euroteraz Žilina. Kolegom veľmi pekne ďakujem, že ste nám dali tú šancu a tú možnosť participovať na tejto akcii. Z časti aj projekčne sme sa toho zúčastňovali. Národné tréningové centrum, aktuálne sa to dokončuje kompletne od projekcie až po realizáciu. Drogerie Markt, určite všetci to poznáte, tak sa urobilo nové logistické centrum a celá sieť prechádza z plynových alebo nejakých konvenčných spôsobov vykurovania na tepelné čerpadlá, takže s týmto my pomáhame tomuto obchodnému zoskupeniu. Veľmi pekná akcia. Hej. Vidíte tú variabilitu od občianskej vybavenosti cez športové, cez obchody, Scania, Ličartovce, teraz sa to opäť prechod na tepelné čerpadlá realizuje. Je to servis veľkých trakov a kamionov. Aktuálne sme nastúpili na mestskú krytú plávareň, opäť šport. Je to kompletný projekt, ktorý išiel aj projekčne za nami a chvála Bohu aj realizačne. Technológia. V priemyselnom parku v Kechneci sme v niekoľkých spoločnostiach, jednou z nich je spoločnosť SWEB, aktuálne dokončujeme veľké technologické chladenie. Zelený dvor Bratislava, opäť kolegovia, tak ďakujem druhýkrát, že máme možnosť byť. Občianská vybavenosť a opäť Kechnec, technologické chladenie, vetranie, ani už to neviem pomenovať, tam sa toľko vecí robí. Ďakujeme veľmi pekne. Takže tá pestrosť tu je naozaj veľká. No. Takže to sú len vybraté nejaké veci, čo my sme veľmi pyšní, tak to je naša projekcia, na čo sme teda veľmi pyšní. Projektuje sa toho naozaj dosť, len z vybraných môžeme spomenúť Nemocnica novej generácie pre Pentu z Spišskej Novej Vsi, aktuálne odovzdaná. Čerešne, ďakujeme, neviem, kde mám zamávať, tam. Florian Residence, jednotka, dvojka, Oceroka, Ďuri, mávam všade, kde sa dá. Chcem povedať, že nie sú to len projekty, za ktoré dostaneme peniaze, ktoré snáď budeme aj realizovať, ale sú to projekty, ktoré nás z toho roku neskutočne, ako myslím ten náš tým projekčný, neskutočne posunuli dopredu. Hej. Chvála Bohu, že máme možnosť pracovať s ľuďmi, ktorí sa neboja sa podeliť o svoje informácie, neboja poradiť. Hej. Takže je to do určitej miery požehnanie, že môžeme takto fungovať. Takže na to sme veľmi pyšní. A spomenieme ešte to, že sestierská spoločnosť TZB Global, ktorá bola na začiatku spomínaná, Marian rozprával o tom produktovom rade TZB, teda potrubnom, a aj o tom s pridanou hodnotou, napríklad tie self-scany pokladne, takisto prešla rebrandingom, takže do určitej miery je to možno cez nejaké to béčko aj vidieť, že sme sestry,
tak len aby ste mali taký základný lánok, hej, a to sú tie výrevné divézie. To naľavo, to je také bližšie nám, a to napravo, to sú tie self-scany a pokladne, ktoré Marian spomínal, že vyrábame. Takže za nás všetko. Ja si myslím, že 10 minút, takže sme úplne že neklamali. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďalej už len zábava. Najprv teraz nejaký kultúrny zážitok a potom nejaké pohostenie vedľa. Hej. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Dnes nám zahrá, zaspieva ľudová hudba Milana Rendoša. Možno už niektorí, ktorí ste tu boli pred 2 alebo 3 rokmi, nepamätám si, kedy boli, tak ich poznáte. A Jan Ambro sa ospravedlnil kvôli chorobe, ale máme tu vynikajúcu horehronskú speváčku Martinu Kaňošovú Ťaskovú, takže určite to bude nie menší zážitok. Veľmi pekne ďakujem a užívajte večer. Pekný predvianočný večer vám želá muzika Milana Rendoša. Určite ste aj vy, aj my, keď sme schádzali do Tatier, tak tie záľahy snehu v nás vyvolali tie krásne spomienky na Vianoce detstva, lebo možno to bolo nie každý rok, ale pamätáme si, že takto bolo vždy na Vianoce. Tak veríme, že tieto predvianočné chvíle vám spríjemnia koledy, ale tie prídu až v druhej časti nášho programu. My sme radi, že môžeme spríjemniť chvíle mladosti vášmu pánovi riaditeľovi, Rudovi Baranovi, pretože strávil mnoho rokov v súbore Železiar. No tak veríme, že aj tebe, Rudo, sa bude dobre počúvať. No a začneme tým, čo je typické pre náš región v okolí Košíc, teda región Abol. Fodri mojo, fodri. Thank you.
Ďakujeme. Už v tom prvom bloku piesní Zábava ste mali možnosť počuť našu solistku Barborku Feckovú. Neviem, Barborka, prezradím, že je to nielen vynikajúca speváčka, ale aj doktorka. A doktorky sú šikovné panie však. No a Barborka je speváčka, ktorá k nám prišla do Železiaru pred mnohými rokmi, do toho súboru a priniesla aj niektoré pesničky a tá nasledujúca bude zo Spišského Podhradia, čo si ju možno ešte ako dievča, malé dievčatko v rodine spievala, takže teraz ju venuje vám. Vysoko kačičky, vysoko letíce, pozdravte milého, keď ho uvidíte. Pozdravte milého, pozdravte milého, keď ho uvidíte. Pozdravte milého i konička jeho, že ho pozdravuje frajírečka jeho, že ho pozdravuje, že ho pozdravuje frajírečka jeho. Frajírečky štyri na čím se žebili, na tej košulečke, co sme ju ušili. Na tej košulečke, na tej košulečke, co sme ju ušili. Jedna ju ušila, druhá ju štápala, a treca i štvrtá žalostne plakala. A treca i štvrtá, a treca i štvrtá žalostne plakala. Ku tej chlapci, ku tej, co na fare slúži, co nám obecala po červenej rúži, co nám obecala, co nám obecala po červenej rúži, po červenej rúži, po jedným lístečku. Moja mám na farečku frajírečku, moja mám na fare, moja mám na farečku frajírečku. Poďme aj k ďalším nástrojom, budete ich mať na dnešnom koncerte možnosť vidieť a počuť viacero, ale teraz by som začal niečím, čo tu bolo v Európe ešte skôr, ako boli husle vymyslené. Gajdy, porozprávam o nich viac, kde aké sú, ale poviem len zatiaľ toľko, že pochádzajú ešte z antického Ríma. Všade, kde chovali kozy a rastla trstina, tak vlastne gajdy sa stali používaným nástrojom na celé diskotéky, možno vtedajšie tanečnej zábavy. A teraz naznačíme, ako to mohlo vyzerať, keď na Zemplíne, niekde do takej imaginárnej krčmy, prišiel gajdoš a stretol tam muzikantov od sláčikovej muziky.
Doteraz sme hrali všetky pesničky také rýchle. Je škoda, že tie pomalé sa vytrácajú, lebo predsa len sú pekné. Veríme, že vás o tom presvedčíme aj v tej nasledujúcej. za tvoju príjemnosť. Ja ti ručku dám. Pána tvojho srdečka, ja tě Túto pesničku sme sa naučili od Marky Mačuškovej. Všetci vieme, že je to jedna, poviem, žijúca legenda, pretože vyše 60 rokov je stále profesionálnou speváčkou a stále aktívnou. No a prejdeme teraz na rusínsky folklór, lebo ona je to reprezentantkou. No a budú to piesne od Starej Ľubovne, prejdeme aj trošku možno za hranicu s Ukrajinou, ale potom sa späť do okolia Starej Ľubovne vrátime. rozhlasím tam pomri.
ste už počuli, to je moje bicykel. Milánko sa volá, trošku je zabudlivý niekedy. Tak on nielenže zabudol spomenúť, že samozrejme sme tu na pozvanie Rudka, ale nielen Rudko tancoval v súbore Železiara, ale jeho pani manželka Angie, no a Mirko Hnat samozrejme, a Maťka mu nosila kufre. Takže to všetko sú naši priatelia. A môj manžel teda, on je vyštudovaný matematik, fyzik, ale povedal, že v učiteľstve si nezarobí, tak odišiel do slovenského rozhlasu. Dúfam, že všetci máte naladené 100,3. Radio Regina Východ. Bo tam chodí najlepšie a zahrajte mi tuto. A kto sledoval náhodou aj reláciu Zem spieva, tak v poslednej tej tretej sérii bol aj v porote. No a teraz vám ukáže, aký je to dobrý muzikant aj na tradičné ľudové nástroje. Tak sme tak už naučení, že tradičné nástroje sú husle, basa, cymbal, ale to sú také tie možno novšie, lebo zachovali sa a na Slovensku veľmi bohatý záber tých tradičných nástrojov. Taký najjednoduchší vlastne to je píšťalka. Pastieri na lúkach mali dreva, koľko chceli, mali času, koľko chceli, tak si strúhali píšťalky a taká najtypickejšia na Slovensku je šesťdierková píšťalka. Nebudete to prosím ako výchovný koncert teraz, alebo hudobnú výchovu možno, ale trošku musím ten čas aj na prekladanie nástrojov a povedať, priblížiť. Táto píšťalka nemá dierky a zdalo by sa, že sa na nej nedá hrať. Ale ona má jedna dierka, do ktorej fúkam, na druhej vzniká tón na tej hrane a tretiu na konci môžem len zakryť a odkryť. Ale hrá to aj viac ako 2 tóny. Ľudia sú vynaliezaví a tak spojili píšťalku, čo nemá dierky, s tou, čo má 6 dierok. No a na Slovensku je typická taká dvojačka, naozaj si to spájame s tými slovenskými pasienkami. Ak ste niekedy pozerali živú panorámu, tak tam chodila práve takáto hudba. Áno, je to slovenský unikát, tento nástroj, všade sa s ním chválime a dokonca v roku 2005 bol zapísaný do nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva UNESCO, aby celý svet vedel, že tu na Slovensku máme takúto obrovskú píšťalu, fujaru. Už o nej vieme, že je taká dlhá, že keby som mal tu fúkať rukami, nedosiahnem na dierky, preto je tu taký prídavný stĺpec, no a ten zvuk dôverne poznáte. Hej, dobre tomu
šuhajovi. Dobre tomu šuhajovi, čo má košiar v širom poli, čo má košiar v širom poli. Ej, kolibôčku, kraj bučine, kolibôčku, kraj bučine, frajerôčku na dedine, frajerôčku na dedine. Fujara je skôr stredoslovenský nástroj, na Šariši však máme iný unikát a to je gajdica. Tá je zatiaľ len v tom slovenskom zozname nehmotného kultúrneho dedičstva. Je to možno čosi medzi píšťalkou a gajdami. Tu už vzniká tón na pískove, niekedy sa tvoril z trstiny, ale plasty predsa len majú veľa dobrých vlastností, nezvlhnú tak skoro, dá sa na tom dlhšie hrať. No a bačovia si na tomto nástroji radi hrávali a ešte keď sme tancovali v železiari bačoviny, tak sme to volali, tak viem, že aj pán riaditeľ kliky do rytmu robil, takto sa tam tancovalo. Ešte som to zle založil. Aspoň jeden. Čo to? Boj, boj, bača, boj, kaci chodzi, taci zboj, kradne ovcu, kradne kozu, i z kostela Matku Božu, kradne ovcu, kradne kozu, i z kostela Matku Božu, zbija, zbija, bača zbija, co nás zbija, ta sprepija, keď sprepija, ta zažbija, nepúšti z ruky kija, keď sprepija, ta zažbija, nepúšti z ruky kija. Manželka mi dala už čosi iné do rúk, mali ísť gajdy, ale tie ste už videli. Treba len povedať, že je veľa typov gajd, práve v Škótsku, Írsku majú oveľa väčší rozsah. Bulhári, Turci, Rumúni zasa na nich nenormálne preberajú. My Slováci máme 6 dierok na tých gajdách a nám stačí aj toľko, lebo my sme skromný národ a našli sme si aj pesničky, keď hojže, bača môj, tebe koška a mne loj, tá by sa dala dobre zahrať. Ešte hádam, k tým gajdám prídeme. Teraz tu mám však iný nástroj, kým gajdy sú európskym, toto je svetový nástroj drumbľa, ktorý sa uchytil aj u nás. Je to v podstate oceľový drôt a na tom je pružný oceľový jazyček a sama drumbľa o sebe nehrá. Ale keď priložím k zubom ten drôt a rozochveriem jazyček, to chvenie prejde cez zuby do hlavy, do dutín, podobne ako pri reči sa nám zosilňujú tie jednotlivé tóny, hlásky, tak je to aj so zvukom drumble. Tak aj jeden z moderných ľudových hudobných nástrojov, lebo ústna harmonika a každá harmonika nemá viac ako 200 rokov, pretože len okolo roku 1827 bol Cyril Demian vo Viedni prvým, ktorý
kovové jazyčky pospájal a cez mech, respektíve ústnej harmonike, cez moje pľúca, dokázal teda vytvoriť nástroj, ktorý vie hrať dohromady viacero tónov, čo bola novinka vtedy, preto sa aj volá tento nástroj harmonika, lebo harmóniu dokáže zahrať. No a na východe kvôli rozmerom a takým peknému zvuku bol obľúbený tento nástroj u mládencov, lebo dokázal dievčatám do karičky a podobne zahrať rezké melódie. No a ak by sme boli v situácii, že nemáme žiaden hudobný nástroj, máme hudobný nástroj. Každý z vás a tieto dve ruky dohromady dokážu aj melódiu zahrať. No a keď bolo covidové obdobie, tak sme mali dodržiavať hygienu a nemali sme sa dotýkať neumytými rukami a tak ďalej. Aj tak sa dá zahrať. Takže to sú hudobné nástroje. A už len dve veci by som chcel povedať celkom na záver. Chcem sa vám poďakovať za mimoriadnu disciplínu. No na hudobných výchovách som nikdy takéto tichulinké, sústredené obecníctvo nemal. A druhá vec, keď som spomínal tie bačoviny a tance, tak nebolo to celkom, ako som hovoril, lebo Rudo Baran, on bol ten bača, ktorý zozadu všetko merkoval, či dobre tancujú mladí. A tým mladším bol práve Miro. Ty si robil tie kliky. Tak ďakujem veľmi pekne. No a teraz by som rád privítal pri mikrofóne. Mal tu prísť host, ale myslím si, že určite príde hostka, myslím si, že úplne plnohodnotná náhrada, ktorá možno len nie je toľko na svete ako Janko Ambros, takisto finalistkou súťaži Zemi spieva, bola Martina Zaslobodná Kanošová, v súčasnosti Ťasková, ktorá pochádza z Horehronia, z obce Pohorelá, ale aj v Telgarte má korene. No a býva u nás na východe pri Vranove nad Topľou. Maťka, vítam ťa pri mikrofóne. Pana poctivá.
Nebyła som doma, kodári dávali. Nebyła som doma, kodári dávali. Každému mladencu a mne to zadali. Po večer mi povedz, ty nešťastný vdovec. Po večer mi povedz, ty nešťastný vdovec. Koľky detí máš, či mňa neoklameš. Na peci piatero a pod pecom štvero. Na peci piatero a pod pecom štvero. Preto nie to veľa, iba deviatero. Preto nie to veľa, iba deviatero. Neber si ju, je lenivá. Neber si ju, je lenivá. Hladne triky, hladky mladší, hladne triky, hladky mladší, deň umývá. A do tanca, lizu, lizu, a do tanca, lizu, lizu. A mačky popod hlavic ложky líšu. A mačky popod hlavic ложky líšu. Takto spieva rodinná Horehromka, ale predsa len ako kapela sme boli na mnohých festivaloch a potrebovali sme zahrať každému ten jeho región a samozrejme Horehronie sme nevynechali. Tak jeden taký malý horehronský blok aj z našej strany. Zahraj, že mi zahraj. Elkáska muzika, veľmi už nehodne. Ty najdo prištíka, zahraj, že mi zahraj. Že mi môže zahrať, len ono je smrti. Všetko môže zahrať,
Tak to boli horehronské piesne z Košíc, no ale poďme opäť späť ku koreňom na Horehronie. Budú to opäť trošku aj tie pomalšie pesničky, lebo Maťka má naozaj na to taký krásny hlas. Vychodí slniečko spoza lesí. Už mňa v tom Delgarte nič neteší. Tešievalo, ale už nie. Až daj mňa poteší dade inde. Poteší dade inde. Ale zo srdiečka žal nevinde. Žal nevinde, budem smutná, jaká tá vodička, koď je hudná. Žal nevinde, budem smutná, jaká tá vodička, koď je hudná. Voda vláčka murovaná studňa, povedz milá, čo si taká smutná, či ti škodí z tej studenej vody, a či šuhaj, čo ku tebe chodí. Voda vláčkom zelený maliera, povedajú, že si ja vybera, to vydali ešte raz vybera, znala by ja, komu mám ručku dať. Voda vláčkom pískajú, naša dievča volajú, Poďte dievča, poďte von, máš frajera pred domom. Poďte dievča, poďte von, máš frajera pred domom. Ja žena rovná, 3 dni chleba pečem. Ja žena rovná, 3 dni chleba pečem. Poď idem ulicou, chleba nohy plečem. Ja žena tariaku, čepek vyšívaný. Ja žena tariaku, čepek vyšívaný. A to tvoj klobošák, že je umazaný. A to tvoj klobošák, že je umazaný. No teraz na chvíľu zavrime oči. Ten sneh, ktorý je vonku, tak dajme aj do našich myslí a presunieme sa už teda k tým najkrajším sviatkom roka. No a budú to najskôr koledy východného obradu. Dobrý večer tobі, Pane Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Ой, радуйся, земле, син Божий,
царской палати. Но между баналати треба то всім знати. На руках тримає, так йому співає. Всемогущим створителем своїм називає. Каже, нуляйся, буді зо мною віну. Бог собі ісправ мене,
všetko dobré, co sebe od milého Pana Boha požadáte. Šťastia, zdravia, hojné boské požehnania a żeby vás Pan požehnal, jak z neba rosa pada. Christos raždajúci. Slavite. Tak, kto by povedal, že stredné Slovensko môžu byť aj veriaci východného obradu, ale je to tak hore hronie vďaka valašskej kolonizácii pred mnohými stáročiami si doteraz udržalo náboženstvo a aj vlastne tie vianočné piesne. No a opäť máme Maťku Ťaskovú Kanošovú. Šťastie, zdravie, pokoj všetkým vinšujeme vám. Najprv Pánu Hospodáru a potom detkám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, to vám povieme. Narodilo sa dieťatko v meste Betleme. Ono leží nebožiatko, ale na slame. Ono leží, zimu mre, Maria ho koleme, dieťatko malé. Ono leží, zimu mre, Maria ho koleme, dieťatko malé. Kolí jasná hviezda z neba zasvietila, vtedy Pánenka Mária syna porodila. Jak ho porodila, tak mu zaspievala. Aj, búvaj, môj synáčku, moja bývar spala. Pastorí s trúbami svitu hlasili, šťastia Božej sa narodil, i z prečistej diva. Šťastia Božej sa narodil, i z prečistej diva. Z tamtej strany Janka, zelená polánka, pasli dvomi pastuškové jednoho baránka, pasli dvomi pastuškové jednoho baránka. Prišiel ku ním anděl a taký povedal, že sa Kristus Pán narodil, že by to každý znal, že sa Kristus Pán narodil, že by to každý znal. A
ty ku pozdravu zahrajže na svoju. Aleluja, aleluja, chvala Pánu Bohu. Aleluja, aleluja, chvala Pánu Bohu. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Len nás nenahajte pri tých dveriach stať. Máme teravie kamčoky, ozjahve nás na palčoky. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Len nás nenahajte pod obôčkom stať. Máme krátke kožušťoky, ozjahve nás na palčoky. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Máme krátke kožušťoky, ozjahve nás na palčoky. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. No a celkom na záver to bude blok ľudových, ale aj tých rímskokatolíckych koliet v podaní opäť kompletnej muziky Milana Rendoša aj s našimi speváčkami. Starý rok schodzi, nový prichodzi. Starý rok schodzi, nový prichodzi. Staré práce zanechajte, nové téma ponáhľajte. Starý rok schodzi, nový prichodzi. Vinčujem tomu domu a o ním každomu same perše gazdoj, že by mal 100 000 eur takoj. A gazdini, že by še darila robota v kuchyni, že by harčky misky netrepala, len eura ukladala. Čas radosti, veselosti, sveta neznalo. Porodila Spasiteľa a na bezvíno. Pastýre, vstavajte, nebušne vyhajte. Už Ježiška u Betleme na slave dajte. Porodila u maštajko v jašloch u Betleme. Zvista drahu ukázala, ku ňomu ideme. Pastýre, vstavajte, nebušne vyhajte. Už Ježiška u Betleme na slave dajte. Už sme prišli zvestovaní radosť
Ježiška privítajme, zekujme Bohu premilému. Všetci chválu vzdávajme, Ježiška privítajme, zekujme, zekujme. A ja vám vinčujem na toto sviatky všetko dobre, co od Boha žadace, šťastie, zdravé, hojné boské požehnanie. Pochválený Ježiš Kristus. Radosná novina nám nastala, že Panna Mária porodila premilého, zbavilého. Radujme się z narodzenia Jeho. Taki Štefan a Isturo Pešnico náš, taki Štefan a Isturo Pešnico náš, Pešni trubu na dudu, i ja sebe ešte psira hrudu, staré pinky do očička, i rušodia, rušodia nožička, vybitý Ježišku tieto dány, ktoré sme z rúcnosti darovali, dar malúčky a vecečky, príjmi ho Ježišku za najväčší, dar malúčky a vecečky, príjmi ho Ježišku za najväčší. A ja vám vinčujem šťastlivé sviatky, že by vám Pán Boh pomohol toto prežiť a druhé dožiť hojnejšie, úrodnejšie, veselšie, spokojnejšie, s väčšiu radosťou, s božskú milosťou, s menšíma hriechami a pred Bohom s väčšíma zasluhami. Za tie dary, co ste dali, že by ste vše dobre mali, vinčujeme vám, vinčujeme vám, vinčujeme vám, vinčujeme vám. Hospodáre, že sa zdravia, hospodyni požehnania, vinčujeme vám, vinčujeme vám, vinčujeme vám, vinčujeme vám. Za tie dary, co ste dali, hojne nás obdarovali, dzekujeme vám, dzekujeme vám, dzekujeme vám, dzekujeme vám. Buďte zdravé domakové, na rok prídzeme znove. Krašne žice, nepomrice. O rok možno, že i skorej nás uvidíte. Že sme tu prišli, srdce nemajúce, že sme tu prišli, srdce nemajúce, že sa zdravia vám, dobrú noc dajúce, že sa zdravia vám, dobrú noc dajúce. Krásna požené sviatky vám praje Martina Ťasková a muzika Milana Rendoša. To on, nie ja. Ja som šéf. Krásny zážitok, a som minimálne ja. Užili sme si to spolu. Viac teraz už kultúry nebudeme, ďalšiu kultúru budeme tvoriť spolu vedľa, takže kľudne tak, ako kto môže, vládze a má chuť, presuňme sa vedľa a budeme trošku papať, piť a konverzovať. Ďakujem veľmi pekne.